Bánovské hádzanárky v sobotu nastúpili na svoj posledný zápas sezóny. S ročníkom 2014-2015 sa rozlúčili zápasom proti Interu. V 16. minúte, keď interistky vyhrávali opäť gólov 10-5, sa zdalo, že to bude smutné lúčenie. Trápili sme sa v koncovke, o čom najlepšie hovorí 5 nepremenených sedmičiek. Našťastie, tak zle, ako sme zápas začali, tak dobre sme ho skončili. Ešte do prestávky skorigovali naše hádzanárky na polčasových 12-13 a v ofenzívnom rozlete pokračovali aj po zmene strán. Strelecky sa darilo Matušincovej s Turkovou a predovšetkým vďaka nim sme sa v 37. minúte prvýkrát dostali do vedenia. Hostky sa pod našim tlakom ťažšie presadzovali a keďže Čížová svojimi zákrokmi privádzala Bratislavčanky do zúfalstva, vypracovali sme si trojgólový náskok 18-15. Aj zostávajúce sekvencie hry sa plne niesli v réžii zvereniek Richarda Makíša, ktorých víťazstvo 27-20 spečatila v poslednej minúte Lapinová. Zápas bol pre nás veľmi ťažký, hlavne po psychickej stránke. Dievčance chceli vyhrať, bol to posledný zápas, chceli sa s fanúšikmi rozlúčiť a so sezónou víťazstvom a preto trošku v tom prvom poločase mali ruky, nohy zviazané. Prejavilo sa to hlavne na tých 5 nepremenených 7-metrových hodoch. Druhý poločas, výborný výkon Čížovej bráne, zlepšená obrana, prechody do útoku a vyhrali sme nakoniec suverénnym 7-golovým rozdielom a myslím si, že úplne zaslúžene. V ročníku 2014-2015 zaknihovali naše hádzanárky 10 víťazstiev, 1 remízu a 11 prehier. S 21 bodmi skončili na 10. mieste. Neumiestnili sa tak, jak sme plánovali, bolo to ovplyvnené množstvom zranení, ale získali o 3 body viac ako minulú sezónu. Je to určitý náznak zlepšenia a verím tomu, že tak ako sme dali šancu v týchto posledných zápasoch mladým dievčencom, tak tieto sa nám v budúcej sezóne odvďačia tým, že budú veľkým prínosom pre tento kolektív a že sa budeme už konečne pohybovať na horných priečkach tabulky prvej ligy. Prvoligová sezóna 2015-2016 začne v septembri. Pred jej štartom čaká na zverenkyne Richarda Makíša tvrdá príprava, turnaje a prípravné stretnutia.